Dnes som sa dostal na server, kde hral Yakari, Trospy, Hestrank a veľa ďalších youtuberov a nie je to samozrejme žiadny iný server ako Trospy SMP. Trospy ako zakladateľ tohto projektu sa rozhodol spraviť 24 hodinový event, na ktorom môže ďalších 100 hráčov preskúmovať, stavať, ničiť, zabíjať sa a hlavne hrať rôzne eventy, ktoré rozhodne stoja za to. Každopádne na tento event som nechcel byť sám a preto som si na to zavolal pár kamarátov. Spoločne sme sa dohodli na pláne a začali sme sa pripravovať. Sa to točil kide? Ne, ja jenom ako abych vedel. To je? Po asi hodine sme prešli testami, získali všetky potrebné informácie o evente, všetkým som vytvoril rovnaký skin, aby sme na servere boli za gentlemanov a pripojili sme sa na samotný server. Čakali sme zo pár minút a potom to prišlo. Steny z bariér sa zničili a všetkých 100 hráčov sa rozbehlo do sveta. Ideme. Schválne sme sa preto rýchlo zoskupili, naťažili nejaké drevo, kameň, jedlo a šli sme už na našu vopred plánovanú destináciu a to bola táto veľká veža. Momentálne sa ale nachádzame v situácii, kde sa na nás prišiel pozrieť Trospy. Vyberte jednoho, kto bude mluviť. Trospy vybral jedného z nás a dal mu skočiť obskok. Xerone, poďte. Ne! V tomto prípade to bol Xeron, ktorý mohol ako výhru získať pre náš tým diamanty, no pokiaľ by to neskočil, tak dvoch členov našej skupiny čaká smrť. Xeron to ale bohužiaľ nedal a preto sme na nejakú dobu stratili Skeletona a Turba. Zvyšok týmu to ale neodradilo a vydali sme sa aj hneď ku veži. Už to vidím! Rýchlo sme väžu preskúmali a začali sme si z nej vytvárať bejsku. Každý z nás si na starosť zobral nejakú úlohu a za najprv pár položených častiek a veci sme k noci stihli vytvoriť provizórny bunker. To sme nestihli ani riadne dokončiť a už nás čakal prvý boj. Vydrž. Vôbec neviem, kde seš. Hej, to je istá civi, co? Ten gangster párek tady. To čo je? No. To zabij. Ja tu nemám respawn. Ešte, ja som to mobil. Really? Ja som to byl. Som na spawn. Turbo, pomoc, Turbo, k tomu spawneru, dělej. Kde seš? Poď. Jo! Spawneru. Zadiavku, nice. No. Vy na ňu máš nejaké veci? Prosím ťa. Zabili ste ich? Jo. Buď to čo bol na prepad. Ja som skoro zinfarktoval. A co měli za věci, oni byli úplně vybavení. A jo, enchantovaný, já nechápem, jakože ten jeden má enchanty, ne? Som je tak. Čekaj, já ti dám tady do... A koľko ti sme zabili? Oni tu boli traja, ne? Hoši, je to nie tak trošku zabili. Jeden utek minimálne. Jo. Hoši, ja... Po tomto kratšom boji sa nám úspešne podarilo získať Ironový armor, no to sme ešte nevedeli, čo nás bude čakať. Prešiel jeden Minecraftový deň a náš bunker sa o niečo zase rozrastol. Všetci sme boli veľmi spokojní, keďže sme mali už dosť dobré veci, no v ten moment prišla nečakaná návšteva. Kamo, ja sa bojím, že sa to vyvolá. Oni na to podpadujú! Oni sú tu! Hoši! Bejske, škoda Kodiak a druhý typek, ja idem po škode. Turbo, ty prečo ideš s týmto? No pretože ja fakt chcem uloviť, čo? What the fuck, čo sa? Znišiloš? Ja sa snažím. Bacha, co za to? Škoda Kodiak. Ja sa ako tú knižku. Škoda Kodiak, 300 dino. Za ním, za tebou. Ja tak ne. Zabij ho, však ty ho môžeš hitovať. Nie? Dobre, kašľujme na to, na seba toto. Turbo, poďme naťažiť drevo rýchlo nejaké. Bacha, nahoře na to. Aha. Kde je Brutík? Brutík, ja idem za Brutíkom. Oni sú tam dole! Oni idú na mňa trojho! A kápeš, že on ti portuje Tomiho přes svoj hlavný účet a hraje za ten druhý. Čus, dík. Alebo má proste obrúčky. No, či ja budem mŕtvy. Brutík, oni tu sú traja. Už tam bežím. Hento je Trospy, hento bude Trospy. Už dáme. Na nás, všetci domov, na nás. Ja som mŕtvy, ale veď... Už tam jdu. Pomoc! Zdrám. Tak poď. Já musím zmizet z kombatu. Je zmizela voda z toho, jsem nezářil. Hoši, ona mě rozničil poste, jo? Už jsem se konečně vykopal. Já jsem naspavnul. Ne, já mě tak opět věci, Hoši. Naša base bohužel padla a my jsme si museli najít nové město, kde bychom si spravili aspoň provizorné útočisko. V tento moment přišla hodina od začátku servera a veľa hráčů malo už dost dobré věci, zatímco my jsme začali od začátku. Nevyzeralo to pro nás vůbec dobré a veľa zlých věcí ještě len přijde. Náš původní plán mal dvě možnosti. Buď spravíme jednu a tu největší base na celém serveri, alebo samotný server ovládneme. K tomu, aby sme niečo takéto dokázali, bolo potrebné získať veľa materiálov a hlavne zaistiť veľmi dobrú výbavu pre náš tým. My sme nemali ani jednu z týchto vecí a to sme chceli veľmi rýchlo zmeniť, keďže je tento server iba na 24 hodín. Preto sme sa skoro opäť všetci stretli, našli obrovskú jaskyňu a to sme začali preskúmavať. Po pár minútach, keď sme opäť mali železnú výbavu, sme našli niečo, čo sme nečakali. Bolo to obrovské podzemné mesto, kde sa nachádza ten najsilnejší mob a to samotný Warden. Vedeli sme, že sa v ňom nachádza taktiež aj dobrý loot a nám neostávalo nič iné, ako to preskúmať. Mať. Samozrejme nemali sme moc dobré veci a z tejto výpravy som si nakoniec odnesol smrť. Tie senzory a ono... Čo za mnou tady. On je pri mne Warden! A strátok všetkých vecí. Každopádne, aby som toto v rýchlosti zhrnul. S Rizrikom sme dostali nápad, že by sme mali celé Warden mesto prerobiť a spraviť si z neho veľkú base. To nám ale bohužiaľ vtedy neprešlo a preto sa base začala stavať samotnej jaskyni.
Mezi tím za námi přišel Tomio, jich se nás zprávo, že už má full diamond. Jenom na něco prostě čumde. Jen zpět. Ale já už mám full dia, 10 dia navíc, takže já nás... A samozřejmě se u nás zastavil i náš kamarád Varden, který nás do tretice vyhnal aj z tohto města. V tomto momente jsem se od naší skupiny rozdělil a šel jsem si získávat lepší věci. Ostatných mezi tím stihl napadnout Brutík, Gangster Párek a Škoda Kodiak, které už po nás išli od začátku samotného servera. V podzemí jsem preskúmal ještě raz Varden mesto, veľa jaskyných komplexov a následně jsem se vydal aj na samotný povrch. Po pár minutách hledania som našiel väznicu, kde ako aj v tej veži samozrejme už nič nebolo. To väznie je hovno. A v ten moment sa za mnou prišiel pozrieť aj Trospy. Tak co ešte, jak sa daří? Jo, jde to v pohode. No tak jde to. Prežívame. Ten nám oznámil, že sa na spavne bude konať porada a preto sme sa na ňu išli pozrieť. Na tejto porade sa väčšina hráčov sťažovala práve na Brutika, Škodu Kodiak a Gangster Parka, ktorý dokonca dostal aj ban. Takisto nám oznámili, že sa na ďalší deň bude konať hodnotenie basok a ku koncu servera bude boj o hrad. Na konci porady Trospy a Rilly vyhadzovali jedlo a dokonca aj diamantové bloky. Bohužiaľ sa mi nepodarilo získať ani jeden, no všimol som si jedného hráča, ktorý ho stihol zobrať. Mne na to nás pustili a ja som začal prenasledovať tohto hráča. Počkal som si na správnu chvíľu a zabil som ho. Dokopy som mal vtedy 22 diamantov, z ktorých som si spravil skoro celú diamantovú zbroj a vydal som sa za zvyškom tímov, ktorý bol ešte vtedy online. Všetci sme mali už dosť dobré veci a neostávalo nám spraviť nič iné, ako novú, tentokrát už finálnu base, s ktorou môžeme vyhrať tú súťaž. Videli sme dokonca aj o jednom mieste, kde sme už predtým boli, a nie to samozrejme nič iné ako toto mesto. Alebo inak čo povedané, mesto plné Vardenov. Toto bolo snad jediné mesto na celej mape a preto sme sa ho rozhodli prerobiť. Teda aspoň sa minimálne o to pokúsiť. Prichystali sme si veci a pustili sme sa do práce. Bola už približne 1 hodina ráno a všetci okrem mňa a Skeletona odišli. Povedali sme si, že by bolo celkom zbytočné to mesto prerábať iba v dvoch a preto sme sa radšej išli naluliť a získať enchanting table. Medzi tým nás opäť prišiel pozrieť Rilly, ktorý nás tak trochu trolil. Prosím zpátky tu diamant. Ty to máš dobrý partik, ne? Ja som Blaz McQueen. A neskôr prišiel aj samotný Tomio, ktorého sme zase trolili my. Poj, zahráme sa na smoky, ideme takto dozadu. Tu počkáme chvíľu, uvidíme čo porobí. Kúkaj, ja ti vravím, kúkaj. Keď sa hráme na smutku, tak nám to pomôže, hodnám to DVD na ty. Jo, ne, počkaj, počkaj. Čakaj. 3, 2, 1, teraz. Dobre. Ber, rýchlo, prechvíľ oku. A skáč, pičo. No, kúkaj, už nám to nižší, už nám to nižší. Ber to. Kúkaj, dosť nám toto diamantu, tak pozri sa, kúkaj. Čakaj, ešte dlhšie, ja mám to zase tam trošku ďalej. Čakaj. Okej, to je vzadu. Dobre, poďme. Rýchlo, nič to. Zajme sa, rýchlo, zastavme to, že nech si to nevšimne, že... Dobre. Smutný. Ó, sese. Nejde, na to mi nejde. Po asi hodine sme so Skeletonom získali enchanting table spolu s knihovnicami, trochu pracovali na bejske a išli sa vyspať. Na ďalší deň som prišiel za chalanmi, kde už som im na začiatok ukázal všetky veci, ktoré sme za včerajšok spravili a ako by to samotné mesto mohlo vyzerať. Všetci sme sa nejak dohodli a každý si ešte pred stavaním išiel spraviť lepšie veci. A nedlho som sa s Rizrikom a Crystaldinom pustil do stavania, zatiaľ čo Ixeron, Kikles, Fingy a Turbo robili ostatné veci. Ixeron pripravoval veci na finálny event, kde sa bude dobíjať hrad a ostatní si zatiaľ zbierali veci na lepšie armor. Všetko nám vychádzalo tak, ako sme chceli. Ostávali nám asi ešte cca 3 hodiny do hodnotenia basok, Rizrik si našiel robotníka, ktorého aj zamestnal, armor a zbraň sme mali tiež veľmi dobré, a ak vynechám pár menších komplikácií, tak sa nám darilo až veľmi dobre. Samozrejme, nie všetko vyjde vždycky podľa plánu a pre nešek to nebola výnimka, keďže sme dostali info, že na nás pôjde Brutík, Škoda Kodiak a Gangster Párek. Nevideli sme ale kedy prídu a preto sme sa všetci radšej zdržali pri bejske. Netrvalo dlho a už opäť nastala akcia. Brutík, za tebou, prekopali sa. Všetci traja hráči skočili priamo do našej bejsky a začali s nami bojovať. To je si zabijeme. Škoda Kodiak a Gangster Parek sa rozhodli sproti Ixeronovi a preto som mu išiel pomôcť. On je špatný. Ja zabijem. Oni idú na mňa, tak ja som mŕtvy. Vysrte sa na Brutíka, pomôcte mne, vole. Idem. Skočil som mi tam, no ja som mŕtvy. Ja som dole, ja nemám nič. Sice som na chvíľu odlekal pozornosť, no bohužiaľ ja aj Kikley sme zobrali a preto sme si museli získať nové veci. Keď sme ale o nedlho prišli do bejsky, tak všetky suroviny boli preč a aj samotné mesto bolo zničené. What the fuck, nie to celý čas, kamo. Ale dobre, díkas, čepis. Nechali nám tam našťastie aspoň Ender Chestku, v ktorej som mal náhradné veci, no furt sme prišli oveľa. Nič. Ale jediné, čo tu máme je
74 bomba. Mesto sme už len preto opravili do pôvodného stavu a ja som si vtedy musel odskočiť. Tak jo, takže. Prostě tady bude jakoby takový sál, tady se jakože máš koncert a tam je taková ta platforma, jak se tam prostě vleze ten umělec a zpívá tam. Já si to představuješ nějak takto, že červená jakože budou ty sedadla a hentak a zelená jakože, jak jsem se vyznačil, tak tam bude to pódium, jo? Jo, jo, ale dobre. Aby to bylo třeba ještě jako tady, ať je to jako trochu dál, víš co? To, jo, jo, to je jen označené takto. Dobrá, dobrá, tak to není problém. Co se děje? What? Co kdo to udělal? Ne, kdo to tady... No, kdo to tu... No. Můžeš něco dělat, nebo můžeš nastavit, aby nikdo nemohl nic ničit? Já nevím, jako už povět rozpěčit, chce ještě něco, ale já už ne, myslím, ne, že je už toto. Je to super, díky moc. Přišel jsem, když bylo město ohnotené a všetci čekali na vyhlásení. Nestihol som si už ani riadne doenchantovať armor a začalo veľkolepé vyhodnotenie. Všetci sme si vybrali miesto a pozerali sme sa na vyhlásenie najlepšej bejsky, najlepšieho hráča a samozrejme aj najhoršieho hráča na serveri. Ocenenie za najlepšieho hráča získal Xeron, ocenenie za najlepšiu bejsku získal náš tým a posledné ocenenie za najhoršieho hráča získal Gangster Párek. Popravde som sa vtedy ani nečudoval, no to čo prišlo potom nikto nečakal. Gangster Párek na pódium neprišiel, pretože v skutočnosti bol vzadu a celé pódium odpálil. Tento výbuch vyvolal na serveri veľkú paniku a bohužiaľ to zabilo Xerona a aj Rizrika. Chcel som im rýchlo zobrať veci, no všetci hráči tam skočili. To som samozrejme nenechal tak a vtedy začala pre mňa veľká zábava. Po tejto akcii ostávali necelé 2 hodiny do finálneho eventu, kde tým, ktorý ako prvý postaví na hrade svoju vlajku, vyhráva. Stretli sme sa teda v base, kde sme chceli ešte vymyslieť pár vecí. Zamestnali sme preto pár zamestnancov do Rizrikového KFCčka, Rizrik začal stavať veľkú arénu pre rôzne boje s inými týmami a ja z Xerona sme išli riešiť problémy na serveri. Dostali sme informáciu od pár hráčov, že sa po serveri potulujú hráči s dosť dobrými vecami a preto sme ich išli nájsť. Boli sme sa najprv pozrieť na spawn, kde nikto riadne nebol, no potom sme dostali súradnicu od jednej base, ktorú vlastne práve tí lepší hráči. Boli sme sa tam preto pozrieť a zabiť hráča, ktorý mal dosť dobré veci. Čas sa pomaly minial a my sme chceli ešte nejakú väčšiu akciu. Po nejakom tom lovení sme dokonca získali 3 hlavy na spawnutie videra a takisto sa nám podarilo nalákať do našej base pár hráčov, ktorých sme zabili. Ostávalo už asi posledných 15 minút pred začiatkom finálneho eventu a my sme sa akorát lúčili s našou base. Keď sme tam po chvíľke prišli, tak tam veľa hráčov malo iba diamantové alebo železné veci a preto sme mali pomerne veľkú šancu vyhrať. Dohodli sme sa ešte s pár hráčmi, že sa nebudeme zabíjať a prišli sme sa pripraviť zo zadu. Chvíľu sme čakali, no po asi 2 minútach sme zistili, že to otvorí iba z prednej časti hradu. My sme sa tam teda vydali a išli dobiť samotný hrad. Keď som sa prebehoval do vnútra hradu, kde som chcel spawnúť videra, tak som zistil, že sa tam nedajú položiť bloky. Preto som vyšiel von z hradu, kde som bohužiaľ zomrel. Z tohto momentu sa stal po chvíľke obrovský chaos, kde sa absolútne nedalo prežiť. Po asi 5 minútach som si našiel nejaké veci a rýchlo prišiel za zvyškom týmu, ktorý už pomaly išiel hore. Chýbalo nám asi posledných 20 blokov k samotnému vrcholu vlajky, no a keď sme si všimli, že to nikto nestraží, tak sme tam rýchlo vyliezli a v podstate aj tento event vyhrali. No a toto je všetko z dnešného videa, budem veľmi rád za každý like, za odberom a so zvončekom a zatiaľ zdar.